To trochu dlhšie a Samo, aj keď má teda rýchle nohy, nedokázal túto loptu dobehnúť. Dôležité ale je, že pri nekompletnom pase sa zastavuje čas, takže je to trochu výhodné pre tým Košíc. Ale je tam vidieť, že náš útok je hladný po bodoch, naozaj chcú skorovať, chcú ešte potešiť tribúny nejakým bodovým ziskom. Maťa Rakovana, ktorý tam mal obrovskú diaľnicu a posunul Žilinu 17 yardov dopredu a získávame prvý down. Navyše čas stále beží. To sme aj závodili, že tento náš štát máme v rukave. Tak dlho sme ho nepoužili v tejto štvrtine. Presne tak. Dosť dobre. Hovorí sa to dobre, presne. Dve minúty do konca zápasu, platí ako tu 2-minute warning. Takže máme tu 2-minute warning, čiže 2 minúty do konca zápasu, čiže časomiera sa zastavuje. Takže Košice si nemusia brať ďalší timeout. Defense go! Defense go! Defense go! Pass, pass! A toto bol veľmi dobrý pokus Peťa Baníka o spojenie s Maťom, no teda Exom. Ale Exovi lopta vypadla, to je veľká škoda, mohli sme byť veľmi blízko, ale to vôbec nevadí, pretože stále máme 13-bodový náskok. Áno, keď sa už má frajerku, ak viem, tak on nepotreboval chytiť túto loptu, pretože on už má. Takže ďalší play. Nepotreboval zapôsobiť. Defense go! A môžeme to použiť znovu. Ďalší úspešný beh Maťa Rakovana. Tentokrát do 8 yardov nás posunul na šikovný running back. Navyše čas stále beží, čo je pre nás len dobre. O to menej času budú mať Košičania na prípadné otočenie zápasu, ale náš útok podáva naozaj skvelý výkon a lopty sa určite nevzdá len tak ľahko. Beh Maťa Rakovana ale vyzerá, že nebude stačiť na prvý down, takže je to 4. down na 1. Uvidíme, čo sa udeje, či náš útok bude pokračovať. To by mohli risknúť. Vyzerá to celkom jednoducho. A Maťo Rakovan s ďalším úspešným behom tentokrát sa dostal do prvého downu. Časomiera stále príde a vyzerá to tak, že Žilina si udrží 0 v ďalšom zápase. Timeout, Žilina. Do konca zápasu ostáva 22 sekúnd. Žilina si zobrala ešte ďalší timeout, zrejme aby si trochu ešte oddychli. Predsa len zápas je to dobrý pre nás. A za 20 sekúnd toho už košický tým, aj keby sa na loptu dostal, už veľa nestihne. Môžu sa akorát tak poradiť, kam pôjdu po zápase. Do ktorej krčmy. Vidno, že sa radia asi aj rozhodcovia, kam sa odoberú. A už sú dohodnutí. A vyzerá to tak, že už aj naši hráči sa dohodli.
Minimálne Samo Jurek už ide odovzdať správu hráčom na sideline. Áno, idú do enjoyu večer. Afterka. A to je pokus o prihrávku. Prihrávky od Petra Vaníka do pravého rohu ihriska. Lukáš bol síce tiesnený dvomi hráčmi, ale to vôbec nezastavuje. Dá si ešte aj víťazný danček, takto večer ho uvidíte aj v enjoyi určite. Aj srdiečko posiela, vidno, že je nezadaný. Dnes je dobrý deň pre ňo. Lukáš bol síce zvyknutý hrávať v obrane ako defenzívny back, čiže bol našou oporou v defense, ale myslím, že jeho presunutie na receivera vôbec neuškodilo. A teraz to vyzerá, že budeme potvrdzovať za 2 body. Áno, rozohráme akciu, v prípade, že bude úspešná a dostaneme sa do touchdownu, tak máme 2 body. A to bol tvrdý hit na Peťa Baníka, ktorý hodil nekompletnú prihrávku, takže stav stretnutia ostáva 19:0. Čo je pre nás veľmi dobre, takže môžeme poďakovať útoku potleskom. Naozaj odvedli skvelú prácu, na konci nás ešte potešili ziskom ďalšieho touchdownu. Podarilo sa nám za 6 bodov, keď máme 9 bodov. Sice stav na tabuli sa stále nemení, už sa zmenil, je to 19:0. A naozaj už zostáva len pár sekúnd do konca, takže vyzerá to tak, že Košice ako náhle odkopnú loptu alebo teda my odkopneme loptu Košiciam. Po ich reterne by už mal prísť koniec zápasu. Lukáš Dlhý si už stavia loptu, dal si touchdown, aj si do nej ešte kopne, keby mal náhodou nervy. Jednalo sa len o tzv. Squib kick. Loptu zachytil hráč číslom 45, ale vyzerá, že ten tvrdosťou za našim Maťom Rakovanom nezaostáva. Áno, vyhráva frajera na záver. Ďakujeme, do šaty najkrajšie, čo mohlo byť. Môže sa blíži koniec zápasu, môžeme vidieť aj tým, že naše krásne cheerleaderky sa zoraďujú do formácie ako naša obrana. Máme na ne dobrý výhľad. A podľa všetkého to bude už posledná akcia Košíc, teda aspoň takto vyzerá. Tak poďme ešte naposledy podporiť našu obranu, ktorá nakoniec naozaj predvedla skvelý výkon. Marcela Kramarčíka, ktorý zachytil túto prihrávku a dovedol až na 39 yardov a zapísal sa tak do štatistík dnešného zápasu aj on. Určite už naozaj nemali to strátiť. A je tu koniec. Žilina vyhráva 19:0 po skvelom výkone proti Košiciam. Tradícia dodržaná. Tradícia dobrého konta dodržaná. Chalani predvedli naozaj skvelý výkon.
teraz asi príde tá práva porada, kam sa pôjde večer. Ale zápas to bol naozaj skvelý, myslím si, že potles si zaslúžia aj hráči z Košíc, ktorí naozaj dnes podali skvelý výkon. Boli veľmi dobrým superom, rovnako aj rozhodcovia, ktorí prišli a rozhodovali zápas veľmi dobre. Zajok bolo naozaj veľa. Obidva celky prevedli dobrý výkon, ešte príde podanie rúk, ale naša pozornosť patrí hlavne hráčom Žiliny, ktorí dnes predvedli skvelý výkon a postupujú tak do play-off. A na tom sú program Milan Mustil. Výborná hra, chalani, výborne, zaslúžite si to. Play-off je vaše. A teraz môžeme prísť tej spomínatej súťaži, ktorú sme nestihli cez polčas dokončiť. Takže poprosím finalistov, ktorí ste uspeli v losovaní, aby ste sa dostavili z nami na ihrisko. Výborne, Čilino! Výborne!